si, voláš sa a odpiaľ si. Juraj. Dozvolená. Vo zvolenie je, myslím, 7 alebo 8 základných škôl, takže... Volím sa toho nechcája. Takže, Juraj, vyťahol si si otázku číslo... Otázka číslo 4. No, neviem, či, si, či bude z teba niekedy filozof, ale ak bude, nebude, tak skús byť dnes filozofom a odpovedz nám, čo môžeš robiť preto, aby si odolal návykovým látkam, ktoré ti niekto ponúka. Povedz, čo môžeš urobiť preto, aby si odolal návykovým látkam, ktoré ti niekto ponúka. Ty sám, čo by si urobil? Pôjdeš od neho preč? Áno, pôjdeš od neho preč, to je tiež jeden spôsob. A napadá ťa ešte niečo iné? Nie, čiže ty len pôjdeš od neho preč. Pani magisterka Tichá nám povie, čo sa ešte dá urobiť. My sme naozaj očakávali takú filozofickú úvahu. Lebo nie je to jednoduchá otázka, bola naozaj veľmi ťažká. Je na zamyslenie. A čo sa dá robiť? No v prvom rade každý musí chcieť neužívať návykové látky, tak keď budete rozhodnutí, že v živote nesiahnete po drogách, ktoré sú zakázané, tak to je taký základný postoj, ktorý máte mať. Keď sa budete venovať takým aktivitám, ako tu nás ste videli, tak to je ďalší základ. Keď jednoducho dostanete sami sebou, keď budete takí, tak ste teraz. Keď budete takí o rok, o dva roky, o tri roky. Ale najjednoduchšie je naozaj odísť preč. To je veľmi jednoduchý spôsob. Niečo mi ponúkajú, poviem nie, chádzam od treba. Čiže Juraj odpovedal veľmi správne a my mu zatlieskame. Ďalšieho, ďalšiu súťažiacu máme. Ja som v základnej škole materskou školou Terezie. Takže Petra zo Slovenskej Slatiny si vytiahla otázočku číslo 2. Skús nám tak čisto hypoteticky odpovedať. Uveď aspoň 4 orgány ľudského tela, ktoré sú poškodzované fajčením. Nepredpokladám, že fajčíš. Nepresvedčil, ale nie. Dobre, Petra, takže ty nám povedz tie 4 orgány ľudského tela, ktoré sú poškodzované fajčením. Pľúca, mozog, takže Petru napadli pľúca, mozog a krv. Celé dýchacie cesty od ústnej dutiny až po pľúca. Krv samozrejme v tom zmysle, že je tam oxid uholnatý, ktorý ako keby z našej krvi, z červených krvných, z červeného krvného farbiva vyhadzoval kyslík a ten sa naviaže a teda netransportuje do nášho tela kyslík, červená krvinka, ale oxid uholnatý. Ale ja si myslím, že fajčenie poškoduje celé naše telo. Od hlavy až po pety. Nespomenuli sme srdce, takisto tráviací systém, pretože prehltáte sliny, v ktorých máte tabakovity, kde sa dostávajú do tráviaceho systému. Takisto obličky, močový mechúr, je toho naozaj veľa. Splnili sme 3, jaskočne, ktoré ho povedali. Ale podlesk si zaslúži, Petra. Kompletne od vlasov až k Petám, nefajčku. Dobre, máme tu tretieho mladého muža. Volám sa Jakub. Som zo 6. základnej školy Martina Rázusa na Zlatom potoku. A otázku mám číslo 7. Výborne, Jakubko. Takže ty nám povieš, no, ďalšia taká trošku filozofická otázka, ale môžete sa zamyslieť všetci nad ňou. Uvedieš, ako by sme mali správne tráviť voľný čas? No jasné, jasné. No, tak ja by som voľný čas strávil niekde vonku v zdravom prostredí alebo v nejakých parkoch. Živil sa nejakou zdravou výživou a nepil by som Coca-Colu a také sladké vody. Výborne. Čiže trávil by si čas niekde v prírode a dával by si pozor na to, aby si sa stravoval zdravo. Ešte ťa napadlo? Že aj by som športoval, pretože keď nešportujete, tak ste... mohutný. Ešte niečo? Dobre, takže
aby sme neboli pohutní, tak máme športovať, máme jesť zdravú stravu a máme tráviť čas v prírode. Na to sa dá povedať len jednoznačne. Áno, súhlasíme. Výborné, Jaku. Pokračujeme ďalej. Ja som volanca David, som z Očovej. Takže David z Očovej nám povie najdôležitejšie súčasti zdravého životného štýlu. Cvičiť, jesť iba zdravé jedlá, no. Cvičiť a jesť zdravé jedlá. Čo by sme ešte mohli považovať za súčasť zdravého životného štýlu? Nič vás nenapadá? Cier? A zeleninu, to je tá zdravá výživa. Napadlo niečo niekoho z vás ešte? Tomu zdravému životnému štýlu. Myslím, že ste sa už rozprávali o tom, alebo o tom všetci viete, čo vyžaduje s počítačov, mobilov, tabletov a všetkých týchto elektronických zariadení, čo je to elektrický smog, ktorý takisto môže ohroziť naše zdravie. Takže treba všetky tieto elektronické zariadenia obmedziť na minimum. Takže aj to je jedna zo súčastí zdravého životného štýlu. Áno, to sú samozrejme všetky tie veci, o ktorých sme sa celé dobe rozprávali, tie sú súčasťou zdravého životného štýlu. Nefajčiť, nepožívať alkoholické nápoje, žiadne drogy. A ešte pani magisterka chce niečo povedať. Ja by som len chcela doplniť, že nezabúdajme na zdravé tekutiny. Keď vidím, že aké nápoje pijete, tie vôbec nie sú zdravé. Sladené nápoje, Coca-Cola nie sú zdravé. Takže čistú vodu, čaj, to je najzdravšie, čo môžete. A keď ste hovorili o tom, že nesedieť pri počítači, tak dôležité je dostatok spánku. Nesedieť do polnoci a potom od polnoci si láhnem a o 6 hodín. Takže to by som na doplnenie povedal. Áno, ten spánok je, alebo tá doba spánku je samozrejme určite tiež dôležitá, najmä po veku, keď ešte rastiete, vyvíjate sa ešte, takže ten spánok je veľmi potrebný a ten spánok by mal byť kvalitný, čo znamená nie prerušovaný, ale spať ľudia nie s tým vedomím, že ráno ešte idem písať písomku, takže sa tak na ňu treba pripraviť. Dobre, takže máme tu ešte jednu súťažiacu. A máš otázočku číslo 3. Takže Veronika nám povie podobná otázočka, ale uveď aspoň 4 orgány ľudského tela, ktoré sú poškodzované pitím alkoholu. Počuli ste odpoveď? Áno. Čiže pani Tichá Silvia súhlasne prikyvuje. Áno, všetko najdôležitejšie. Perfektná odpoveď. Ale asi tiež možno povedať, že všetko od vlasov až po pety poškoduje. Dobre, a máme tu, ako rýchlo sme to skončili, ešte tu máme jednu dievčinku. Moje meno je Nikola. Nikolka zo Smiača si vytiahla otázku číslo 1 a povie nám, k odbúravaniu akých vitamínov z tela dochádza, ak človek fajčí. Čiže k odbúravaniu akých vitamínov dochádza, keď človek fajčí. Môžeš si trošku informovať. Áno, čo sa mu z tela odbúrava, aký vitamín? No. Áno, tak to je. A ešte nemá skúsenosť. Nie. Nie chýba žiadna vitamína. Pečienka. Výborne. C. A vitamíny skupiny B. Takže je to správne v hlavke. Takže vitamíny C a B.